Nie sme stroje ani roboti. Takže my máme možnosť myslieť na všetky blbosti na svete a aj na všetky super veci na svete. Takže tým, že som povedal, že udrž sa v prítomnosti, to neznamená, že si robot a že nemôžeš na nič myslieť. Samozrejme môžeš, ale buď si istý, že odídeš z tohto procesu teraz. To nevadí. Robíme to stále. Je v poriadku, presne keď to potrebuješ, ísť do minulosti a začať myslieť na niečo pozitívne, alebo ideš do budúcnosti a predstavíš si, čo zajtra ťa čaká dobrého, alebo o mesiac. To teraz neznamená, že nebudeš myslieť, že zabudneš na všetky perfektné spomienky z minulosti, ale pozor, nesmieš sa ich držať a žiť cez ne, lebo už je to minulosť. Ale spomínať si, že ideš napríklad večer láhnuť a chceš mysleť na niečo, tak kľudne spomínaj na niečo, čo bolo pred 20 rokmi a čo máš strašne rád. V pohode. Že slobodní sme. Že nie sme stroj, sme slobodní, všetko je v poriadku. Keď chceš chod do minulosti, do budúcnosti, môžeš robiť, čo chceš, ale buď si vedomý, že odchádzaš teraz. Ak ťa to teraz nebaví, tak si odbehni. Ale cieľom APU je, aby ťa naučilo, že budeš milovať teraz.